Vážené dámy a páni, milí priatelia, dovolte mi čo najsrdečnejšie vás privítať na spoločnom adventnom online koncerte Základnej umeleckej školy Bernolákovo a Základnej umeleckej školy na Vrbenského ulici v Bratislave. Ďakujem pánovi riaditeľovi, magistrovi Vladislavovi Katrincovi za ochotu spolupracovať aj týmto netradičným spôsobom, nakoľko prísne pandemické opatrenia spoločným stretnutiam neprajú. Stretávali sme sa spolu v tento krásny predvianočný čas už niekoľko rokov, aby sme si spoločne zamuzicírovali. Vždy to znamenalo príležitosť pre nové priateľstvá, možnosť vymeniť si skúsenosti, naučiť sa niečo nové, prijať nové metódy či obohatiť svoju prácu o nové cenné poznatky. Tento raz môžeme prispieť k obohateniu adventného času iba prostredníctvom nahrávok, ktoré u nás v Bernolákove vznikali v provizórnych podmienkach. Učitelia našej školy vyčarili koncertnú sálu zo školskej telocvične, za čo im nesmierne ďakujem. Za finálne spracovanie nášho spoločného koncertu by som sa chcela za všetkých účinkujúcich i pedagógov veľmi pekne poďakovať pani učiteľke Daniele Škotovej. A teraz už mi ostáva iba zaželať vám, aby ste si v pohodlí domova príjemne užili zážitok z nášho koncertu.
Prichádzam k vám zvonka z lesa, vôňa Vianoc vôkol skviesa. Ako zlaté metličky, jagajú sa jedličky. Tam hore nad nebeskými bránami, kde je Zuliatko, svet má na dlani. Ako som sa túlal po jedľovom lese, zrazu ku mne zvučným hlasom rečie. Vezmi nohy na plecia a darčeky do vreca. Sviečky už horia zo všetkých strán, nebeská brána je do korán. Nuž čujte všetci moje rady, oddychnite si starý, mladý. Prídem k vám zajtra v tomto čase, Vianoce sú tu, ľudia zase. Vraví mu, milý Kristus Pán, ešte kým zídeš dolu k nám, musím sa po tej dlhej ceste zastaviť medzi deťmi v meste. A vrece s balíčkami máš? Vraví mu, veď som skoro Mikuláš, v noši mám ovocie i sladkosti a dobré deti raz, dva pohostím. Metlu máš? Jasné, veď som skoro Mikuláš. Zlým deťom vyprášim ňou zadok, až potom odložím ju na bok. To je správne. Chod s Pánom Bohom, dozri na ne. Prichádzam k vám zvonka z lesa, vôňa Vianoc vôkol skviesa. Tamto v dome svetlo svieti, sú tam dobré či zlé deti?
Anielo, spev, čujme krásne.
malé dievča. Volalo sa Katarínka a malo krásny červený sveter, ale nechcelo ho nosiť, ani keď bol ten najväčší mráz. Prečo si nevezmeš ten červený sveter, Katarínka? Spýtala sa mamička. Pretože hryzie. To nie je možné, povedala mamička a šla sa pozrieť do skrine, ale sveter urobil raf a pohryzol ju do prsta. Pozrime, že ten sveter hryzie ako psík. Keď nebude mráz, dáme ho von na dvor strážiť a tebe upletiem nový sveter. Z niečoho, čo máš rada. Tak mi upleť sveter zo špagiet, povedala Katarínka. Tie mám najradšej. Prečo nie? Povedala mamička a uplietla Katarínke sveter z teplých špagiet. A Katarínka sa šla korčulovať a každý sa čudoval, aký to má zvláštny sveter. Každý chcel ochutnať, ale Katarínka povedala. No určite, aby ste mi zjedli rukáv, už mi je v ňom aj tak zima. A naozaj, špagety hneď vychladli, Katarínka dostala nádchu, doma si vypila teplý čaj, odložila sveter do skrine a šla spať. Ale predstavte si, ráno nemohla sveter nájsť. V skrini bol iba ten červený a Katarínka naň spustila. Kde je môj nový sveter? Priznaj sa, čo si mu urobil? A bežala do kuchyne a volala. Mamička, ten odporný strážny sveter mi zjedol môj nový sveter zo špagiet. A červený sveter sa začervenal a povedal. Pardon, ale bol som už taký hladný, že mi zachutili aj studené špagety. A tak každý deň pri raňajkách krmila Katarínka červený sveter omrvinkami z pečiva. A červený sveter bol hrubší a hrubší. A čím bol hrubší, tým väčšmi hrial a Katarínka sa v ňom mohla korčuľovať od rána do večera. Thank you.
le sol. Je fais du mal depuis des années. La main sur les yeux. Envie de la retirer. Y'a pas de place pour les fables. Y'a pas de place pour les regrets. Thank you.
Vážení rodičia, vážení priaznivci našich dvoch škôl, končí sa spoločný mikulánsky koncert, ktorý sme tento rok pripravili netradične, ale čo už tento rok bolo tradičné, všetko sa komplikuje, takže čo sme vedeli, sme urobili, ale veľmi sa teším, že koncert bol takýto úspešný, alebo vaše výkony boli veľmi pekné. Ďakujem vašim drahým učiteľom, mojim milým kolegom za to, že vás pripravili. Ďakujem korepetítorom. Veľká vďaka patrí pani riaditeľke, magisterke Jarmily Božkovej, pani magisterke Danielke Škotovej, môjmu drahému kolegovi Andrejovi Machovi, všetkým, ktorí sa podielali na príprave a realizácii tejto nahrávky, ktorá bude zverejnená 20. decembra, to už budeme všetci doma, čiže všetci to môžeme spoločne pozerať. Veľmi pekne za všetko ďakujem, prajem vám, aby aj nastávajúce vianočné sviatky sme mohli prežívať tak, ako bol ten koncert pekný, tak aj my, aby sme mohli také pekné sviatky prežívať, aby ste boli zdraví, aby ste mali doma pohodu, aby vaši drahí rodičia dostali od vás aspoň úsmev, poďakovanie za všetko, čo robili pre vás počas školského, ale aj kalendárneho roku. Do nového roku vám všetkým prajem veľa zdravia, šťastia, v škole, aby sa vám darilo a aby ste si vždy našli čas aj na umenie, ktoré pre vás môže byť takým exilom do sveta krásy. A aby ste sa mnohí, ktorí budete mať vážnejšie úmysly, či už umeleckého smeru alebo pedagogického smeru, mohli pripravovať pekne na vaše ďalšie povolania a na vaše ďalšie kariéry. Všetkým ešte raz ďakujem pekne a ďakujem za to, že ste si našli čas a náš koncert ste si pozreli a vypočuli. Všetko dobré do nového roku.